ťa bola zima? Víš, že bola zima, či čo? Vieš, že ideš v tričku. To bola predtým. Víš, že bola zima? No, za to tebe zobral šlatky. A kurva! Oha! Oha! On skočil do polmetrovej vody. Dajte zaplávať trštiaka. Uleča musí do všej vody. To bol taký topiaci sa, ne? Však áno. Podúdol nedá robiť tu. Podúdol sa nedá robiť. To, čo ešte robí, nenaučil? Tak bude suchého túlenia. Suchý tule. Chrbtového túlenia ti teraz ukážem, dobre? No poď. Mám rož. A teraz sprav na hlave tuleňa. Sprav na hlave tuleňa. Daj si ťa. Kúpron! Šimon je tam. To bolo, že kúra. To že kubra, ne? Blbosti sa pýtaj. Nezabíš sa, hej. Nejde. Nejde. Uj, kurva svala. Pozrie, to z toho chlapca. Pod vodou sa zatvoreným. Ty zakrytnú ti túlení skýva. Jaj, ľudí. To bol môžeš tu dať všetky. Čo keby som nešli do tej vody? Kamene. No, a to som ja. Tam nie je voda.